Ďalšie typy. Čo to? Vecko. Čiže dajaká spôr. Držiava tu. Teraz, keď sa mal usmiať, sa úplne usmiať. No dobre, tak otvor tu veľa, prosím. Prvá. Prvá. Čo je toto? Toto je skalka. Tak, hore je to skalka. Prírodná záhradka. Hore je to zelená strecha, taká je podobná, ako je na prístave, keď ste si všimli. Okolo 30 do 45, podľa toho, ako svieti slnko, lebo na, keď už by bolo 50, tam už prihorí to, keď to tu tam dáte, takže musí to byť takáto teplota. A pre byliny to je úplne vysoká teplota, tam sa byliny vôbec nevyhorí, lebo vy tiež prihoríte. Nie len na zohrievanie vody, ale aj, takže je to taký parabolický, znova zo starej paraboliky. To znamená, že dopadne a tu je to presne tak urobené, tak vycentrované, že tu nám sa všetky veľúče koncentrujú, že to zohrievame. Najprv sme dávali obyčajnú fóliu, takú klinikovú. Vymyslel to presne tak, ako tú solárnu sošičku, že je presne ten istý princíp. Napreté na čierno, zaizolované, tu sú prieduchy. Chcete tú hojnu? Čo chodí vo bližšie do mňa? Čo myslíte? O koľko tá strecha klesla? Tie brvna, o koľko klesla? 5 cm, metr, 30 cm. Ešte nejaké typy. Ešte nejaké typy. No. 30 cm. 20. 0. 0. Je to 0. To znamená, že takto si ho domov najbližšie, ten doma 20 asi. A 5. Dobre, takže neklesla vôbec, bolo to tak dobre postavené a tak dobre spevnené, že ten stav teda bol taká strecha ostala majster. Čiže bol to majster 10. To by bol taký dobrý život. Tu jedna miestnosť. Tak už dal by sa, však v garzónkach ľudia žijú. Je to maličké, ale sú postavené aj obrovské takéto domy. Euratia. Rusko. To je čo? To je
India, alebo Čína. Čína, jasne. India, či doma. Toto je čo? Toto je India. Toto je India. No tak tuto je vaše Nemecko a Česko, ja tak je toto označená ako Európa.